Takže rozlúčkový backflip, Adam proste končí s Daškou ešte pred skúškami. Livol to trošku a teraz mu ide text dať proste taký, že poďakovanie za celé 2 roky. A môžeme ísť na to. Wow. Ty vole. Aj by som zatlieskal, ale mám plné ruky práce. Ďakujem. Oj, Rasto, ty si taký frajer. Takže takto, hej. No idem hviezdičky a koleno ma boli teraz. No, nevadí. No si dopadol na pety, čo? Rasto sa z toho trošku spomätá, 2 minútky mu dajme a my ešte môžeme sa nejaké interview si dať. Že čo by si ešte tak proste odkázal. Odporúčil by som najmä Dašku, že nech idú ľudia už od tých 16 rokov. Že nech s tým nečakajú. Určite, že nech si vyberú najskôr Dašku, až potom vysokú školu. Že? No, je to tak. A určite Je to veľmi náročné. nečakajte s Daškou až do svadby, to je hlúposť. Áno, alebo zo svadbu, až keď skončí Daška, alebo so snubami, že A proste... nešupte zemiaky na Daške. Áno, okej. Je to, akože, keď sa to od vás veľmi vyžaduje, aj v niektorých prípadoch to môže byť akože aj prospešné pre oboch, ale len fakt, že ak sú splnené nejaké podmienky a tak, že nie je to úplne také, že poďme šúpať zemiaky a... Povyberať z vreca. Áno, to je také dovolené ešte. Takže tak, to by bolo asi všetko. Vy si krásne skladajte básne.